Mnoho ľudí, mladých i starších, navštevuje Bediuzamana, ktorý býva v dome oproti policajnej stanici. Polícia, ktorá zaznamenáva príchody a odchody k nemu domov, tieto návštevy neprekáža. Kastamonské vyhnanstvo z jedného hľadiska vedie k začleneniu Risale i Nur do provincie Kastamon. Takže sme navštívili takúto osobu. Bez toho, aby sme sa niečo opýtali, začal nám hovoriť o posmrtnom živote. I hneď povedal, existuje hrob. Nikto to nemôže poprieť. Každý tam nevyhnutne pôjde. Keď vstúpi islamský učenec na nejaké miesto, neprispôsobí sa farbe toho miesta. Zafarbí ho svojou vlastnou. Toto je pravda, ktorá sa opakovane potvrdila u všetkých veľkých islamských učencov v priebehu histórie. Teraz, keď spomeniete Kastamonu, pripomína ľuďom Risale i Nur.